je budúca matka môjho dieťaťa. Vy spolu chodíte? Nie, na to nemám, ale budeme mať spolu dieťa. Dal som si dovolenie prihlášku na teologickú fakultu. Nech som už inú ženskú, nikdy. Čeká je, řekl bych, veľmi podstatná disciplína a to je rozhovor. A ten směle začnu s finalistkou číslo 4. Treba mať tie najvyššie ciele. Je fakt krásno, držím palce. Ježiši, a čo to si ví? Čo to si ví, Denomi, jak sa... Skrúcali! To si ví, že to je skrúcali, jo? Ja som to ani nespoznal. Čo to si ví, skrúcali? Ježiš, pardon, pán skrúcali. Musíš si veriť a ešte zabojovať. Iveta je důkazem toho, že slovenské dívky...